Piť tie farmári. Ahoj, Evelyn. Čo máte nové? Bol tu hospod a priniesol nám 20 kg hrubej múky. Fak? A čo ste s ňou spravili? Spravili sme si placky. A ty ju dáš, ako sa máš? Dobre, Evelyn. Zajtra bude pripravený, po zajtra bude duhel. Veľký duhel medzi Judasom a Girapou. Ahoj, Girapa. Ahoj, Evelyn. Aká bola táto noc? Celkom dobrá. Čítala som o almanách a potom som zaspala. A čo si myslíš o Judasovi? Mne sa doma pekné zuby. On má pekné zuby. Aký sebe vybrala si disciplíny? Prvé almanách, druhé prekvapenie a tretie nechám na vás. Dobre, Girapa. Pripav sa na duel. Maj sa. Ahoj, Judas. Ahoj, Evelyn. Judas, ako bola tá noc? Dobre, celú noc som spala. A dobre ti bolo? Áno, hovorím. Dobre, si pripravený na duel? Áno. Judas, chod sa pripraviť. Ja som si istá na 100%, že ja vyhrám. Ja vyhrám, ne ona! Dámy a páni, už začína ten duel. Toto bude drsné. Ideme na prvú disciplínu Armana. BC? U? Nie, Judas? D. Presne, Judas má jeden bod. Ideme na tretiu otázku. Byl jeden žek a ten mi žek. Choď preč. Nesprávne. Girapa? Že si gej? Presne tak, Girapa. Girapa má dva body. My na druhú disciplínu a to bude prekvapenie. Určite. Poznáte to tú disciplínu? Ste pripravení? Áno! Ja vás oštartujem. 1, 2, 3. Girapa vyhrala tento duel. Ja som prekvapená. Ideme na poslednú disciplínu a to bude wrestling. Farmári, ste pripravení? Áno, áno! Nezabiť sa, pozor, štart! Áno, ja som prekvapená, že žena celú farmu vyhrala a je to peniaze 20 tisíc milión korún. Ja som veľmi prekvapená, že taká žena a vyhrala a na budúci rok budeme sa tešiť na vás. Na túto farmu. Ahojte!